som raz povedal jedného človeka, spovedal sa o 106, ale čosi sa mi na ňom nezdalo, taký bol, nie že nesvoj, ale jak to povedal, možno, že či ja neviem, či falošný taký, ja neviem, dačo sa mi tam na ňom nezdalo. Aj už sa aj pospovedal, aj som stále váhal, reku, tak som cítil z ňou, že dačo tam není v poriadku, že alebo mi to nepovedal, alebo to zatajil, alebo sa len pretvaruje, alebo ja neviem, povedal, čo sám chcel povedať, nepovedal to, čo mal povedať. A tak sme sa vrátili k niektorým veciam a trošku sme podrobnejšie to rozoberali, a potom to vyšlo, hej, že on sa hneva na svojho tam nejakého zaťa, či svokru, už nepamätám presne, proste nie je to dôležité, proste hneval sa, lebo bol tam nejaký manželský rozchod, on za to vinil, hej, toho svojho nejakého rodinného príslušníka, hej, a držal sebe hnev, nenávisť, neodpustenie, iba on je na vine, on, a on nič. A tak je to aj s nami, že ideme na tú spoveď a pýtame sa, že prečo to nič nefunguje. Však chodím každý mesiac na spoveď. Ale častokrát chodíme svätokrádežne na tú spoveď. Koľkokrát tak za mnou prídu ľudia, že oče, ja som to ešte nikomu nepovedal. Môžem, prosím, jak sa nikomu nepovedali? Však už máte 60, 70 rokov a chodíte pravidelne na spoveď na príjmanie, vy ste to ešte nikomu nepovedali? Nie, vám prvému to hovorím. No a vy si uvedomujete, že tento ťažký hriech, ktorý ste nikomu nepovedali, že ste vlastne chodili svätokrádežne na tú spoveď, na to príjmanie? Nie, to ja neznal. Jak si nevedel? Lebo sme sa hanbili, lebo sme sa báli, možno, že niekedy kňaz nemal čas, tak ani nám nedovolil to povedať. Rôzne sú situácie. Ale veľa ľudí má problém, že nevyznáva všetko. A preto, jak som spomínal na začiatku, že Gabriel Amort odporúča pri exorcizmoch najprv spoveď. Čo najúprimnejšiu, čo najdôkladnejšiu, generálnu spoveď za celý svoj život. Z toho začať. Priznať si svoj hriech. Oľutovať tento svoj hriech. Vzdať sa tohto hriechu. Robiť pokánie na právo. To sú 5 podmienok dobrej spovede, niektoré učíme deti, keď idú na prvé príjmanie. Priznať si svoj hriech. Oľutovať tento svoj hriech. Urobiť si predsavzatie, že už nikdy viacej ho neurobím. Až tak idem ku kňazovi a ho vyznávam tento hriech. Ale potom mám urobiť aj ten skutok pokánia, teda nápravu toho hriechu. Či sa máš pomodliť nejakú modlitbu, či máš vrátiť ukradnutú vec, či sa máš ospravedlniť tomu človeku, ktorý ťa urazil. Robiť nápravu za tieto hriechy. A preto, keď sa modlíme za tie rodové korene, tak my sa snažíme robiť nápravu. A preto vlastne je veľmi dôležité, aby sme aj my odprosovali za všetky hriechy tých našich predkov, za všetko to, čo oni urobili. Nesúdiť ich. Nemáš právo súdiť, lebo ani ty nie si ten, ktorý jednak, že si sudca, ale ani ty si nežil tak, že by si nemal žiaden hriech. Odprosovať, zriekať sa týchto hriechov. Zasvedcovať sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a boskému srdcu Ježišovmu. A robiť veľmi veľa skutkov lásky, lebo láska zakrýva množstvo našich hriechov. Bolo spomenuté výrok matky Terezy na pripomenutie, hej, robte malé skutky, ale s veľkou láskou, aby ste poprikrývali tieto svoje hriechy. Pokánie, ktoré Boh prosí, je viesť život spravodlivý, zhodný s Božími prikázaniami. Zo všetkého robiť obety a prinášať ich Bohu. On túži, aby všetky duše takýmto spôsobom chápali pokánie, lebo niektorí ľudia pod pokáním rozumejú iba tvrdé umrtvovanie a nepociťujú silu a potrebu každodenného zvyčajného pokánia. Vedú vážny život a zotrvávajú v hriechu. Nemám hriechy. Oče, pýtajceše. Vážny život a zotrvávame v hriechu. Potom sa pýtame, však chodím na spoveď, modlím sa, aj na príjmanie chodím, prečo mi to nepomáha? Lebo žijeme vážny život plný hriechu. Nevyznávame hriechy, utajujeme ich, hanbíme sa za nich, nekonáme pokánie za tieto hriechy. Viete, protestanti tak častokrát katolíkov obviňujú, že jak je vám ľahko katolíkom, bo vy môžete robiť, čo chcete a potom pôjdeš do spovedolnice a povieš to a už máš odpustené. A môžeš kradnúť ďalej, môžeš smilniť ďalej a môžeš robiť ďalej tú svoju neprávosť.
Ale tak by to predsa nemalo byť. Tak by to predsa nemalo byť. A preto, keď si možno že spoznal, že takto možno, že žiješ, alebo že robíš takéto hriechy, tak je tu na čas, ten čas kairos, čas tej Božej milosti, ktorému ťa volá Boh, aby si začal naprávať svoj život. Aby si sa začal zriekať toho zla. Až potom môže prísť toto zjednotenie sa s Ježišom v Eucharistii, v duchu svetom, v modlitbe. Potom môže skutočne mávať vlajkami a tancovať a radovať sa v Pánovi, keď budeš svätý a čistý pred Pánom. Lebo, ako hovorí Božie slovo, nemýlte sa, hriešnici nevojdu do Božieho kráľovstva. Ani smilníci, ani cudzoložníci, ani služníci mužov alebo žien, ani zlodej, ani vrahovia nevojdu do Božieho kráľovstva. Do Božieho kráľovstva vojdu iba svätí ľudia. A Boh nás pozýva k tejto svetosti. I teba, i mňa. Lebo si bol stvorený na Boží obraz. Boh ťa pozýva obnoviť tento obraz. Preto Ježiš volá, buďte dokonalí, ako je náš nebeský Otec. A v žalmoch čítame, žeňte sa za svetosťou, bez ktorej nikto neuzrie Pána. Apoštol Pavol píše v svojich listoch, že Božia voľa je vaše posvetenie. Boh túži potom, aby sme boli svätí a čistí pred jeho tvárou. Veď Mojžišovi povedal, vyzuj sa, lebo zem, na ktorej stojíš, je svätá zem. Povedal, operte si rúcha, muži, nechajte svoje ženy na ten večer, lebo zajtra ja vám prehovorím, aby ste boli predo mnou čistí a svätí, lebo ja vám zajtra prehovorím. A my ako sa pripravujeme na stretnutie s Pánom, s Ježišom v Eucharistii alebo v modlitbe? Oprali sme si svoje rúcha v krvi baránkovej?